Kedy je správny čas na vstup do politiky? Myslím si, že ten čas je vtedy, keď sa človek cíti, že má čo ponúknuť, že už naozaj niečo vie a vie niečo spraviť, ak dostane potom šancu v parlamente, vo vláde, kdekoľvek. Čo by som možno zdôraznil, je, že sa netreba ponáhľať. Dneska pracovný život trvá 40 rokov a v našej politike sa ľudia obúchajú veľmi rýchlo, takže určite človek nič nestratí tým, ak si počká na chvíľu, keď naozaj už má čo ponúknuť. Nie je to aj 50 alebo 40, určite tam nemusí znieť v mladosti. Ale keď sa zase niekto cíti a má na to, nevidím problém ani v tom, aby je 25. Kedy je správny čas na odchod z politiky? Tak to má vážnu a trošku humornejšiu odpoveď. Tá vážna odpoveď je, že naozaj vtedy, keď už veľmi nevie mať nové myšlienky, nevie ponúknuť, možno proste je aj z nejakej doby, ktorá už odišla a tá nová doba už mu jednoducho nerozumie alebo on nevie čo dať. Taká odľahčená by som povedal, že 2 minúty predtým, než vás vynesú sami voliči, a väčšinou problém politikov, a to je všade na svete, je, že to nevedia odhadnúť, tak nakoniec tí voliči musia vyniesť, ale optimálne chvíľu predtým. Čo si myslíte o projekte Uplatni sa? Ja si myslím, že je to veľmi fajn projekt v jednej veci a to je naozaj to, že sa snaží študentom nielen tam niekde nahodiť ponuky, nahodiť životopisy, ale im s nimi pomôcť, lebo konec koncov dneska je x portálov, ktoré majú ponuky práce, životopisy, ale ja som teda nezachytil veľa takých pokusov, ako je projekt Uplatni sa, kde naozaj s tými ľuďmi pracujú, dotiahnu im životopisy, dotiahnu motivačné listy. Myslím si, že to je skutočná pridaná hodnota. Najdivokejšia spomienka zo študentských čias? Ja som študoval na 2 školách, na Ekonomickej univerzite a na Vysokej škole muzických umení naraz. A keď som nastúpil na VŠMU na divadelnú režiu, tak som bol taký chlapec zo slušnej rodiny, tak to bol pre mňa taký divoký ten nástup. Asi najdivokejšia spomienka rovno z prvého ročníka, si pamätám, som sa zobudil po nejakom žúre na kamare v prenajatom byte v posteli medzi 2 babami. A z toho ani jedno som nič nemal, aby som teda, ale aj tak tá spomienka je asi najdivokejšia, ktorú z tých študentských čias mám.